púšťami a 7 Dunami sa v jednom púštnom mestečku nachádzal domček, v ktorom bývala babička. A práve k nej mal namierené náš hrdina, Červený kabátik. Every day I'm shuffling. Ako si tak vykračoval, v diaľke zazrel zlého vlka, zhorivo búchajúc do niečoho, čo pripomínalo veľkú kalkulačku. Uvedomil si, že to bol starý model počítača. Čo sa stalo? Kto si? Som známy pod menom Valentinés Alkalinela Xifax, Sešidavo Herz, Gumbi Gobila Blue Stradivari, Kalinten Pierandri, Charlton Amos, Ivanovici, Boldo, George Deutzel, Kaiser, III. Ale všetci mi hovoria Červený kabátik. Ale ja si nutne potrebujem stiahnuť ďalšie rezády. A ty čisto náhodou pri sebe nemáš nejaký počítač? Kabátik sa na chvíľu zamyslel, ale keďže bol veľmi naivný, povedal vlkovi dôvod svojej cesty. Počítač pri sebe síce nemám, ale práve idem k babičke. Idem jej nainštalovať antivírus na jej nový supermoderný počítač. Geniálna myšlienka. Čo keby ukradol babičkin počítač? Čo to je s tento GPS-ka súradnice miesta, kam ideš? Ja ti dám za to poznatky. A teraz, keď ho mám z krku, môže ho len diabolský pán započať. O 200 metrov počte doprava. Prepočítam. Tretieho záloha, v stredu výplata, držte sa vpravo. Nie, vľavo. Pozor, zlatokopka, pridaj, zapni stierače. A po hodine cesty vlk konečne uvidel malý domček s nápisom Tu býva babička. Zaklopal na dvere a čakal, kým sa niekto ozve. A kto tam je? Dobrý deň, tu je podomový kňaz. Chcem sa s vami porozprávať. Keďže naša babička patrila k rizikovej skupine dôchodcov, ktorí napríklad otvárajú dvere cudzím ľuďom, nechala si vlka vstúpiť do domu. Zlý vlk ihneď využil príležitosť, namieril na babičku zbraň a vystrelil uspávaciu šípku. Chystal sa ho vziať, keď v tom zrazu začul čísi hlas. Every day I'm shuffling. Babička, prišiel som ti nainštalovať ten antivírák, kde si? Á, tu si. Ale počkaj, prečo máš také veľké oči? Hrám World of Warcraft. Ale som level 5. A prečo máš zarastené líca? No vieš, životky sú dnes drahé. A čo robí v rohu ten veľký kríž? Veď vieš, aká som nábožná. Poď, ukážem ti ho. Keď sa ho zbavil už aj kabátika, chystal sa konečne odcudziť počítač, keď sa z ničoho nič vo dverách objavil policajt. Babička, mali ste otvorené, tak reku. Vlk! Ja ten počítač asi fakt dnes neukradnem. A teraz pôjdeš so mnou. Ojme! Lady Gaga! Kde? Medzi tým sa babičke podarilo dostať z obrazov, keď tu je prebleskla myšlienka na nekalé bondiť so svojím vnukom.